Čaute ľudia, tu je Ku a vítam vás pri ďalšom videu z Flatoutu. Minulý diel sme si dali špeciál, ale tento diel si už dáme normálny, závodný a pustíme sa na toto, čo nám nešlo vyhrať. Som vedavý, či to už teraz mi pôjde, alebo ešte stále ne. Som sa trošku aj ukludnil, lebo som sa vyrelaxoval pri tých predchádzajúcich a pri tom predchádzajúcom špeciále. A pokiaľ to budú takto stále vytláčať, tak to aj tak nedáme. Jazdí sa trošku inak s tým autom. To si budem musieť prvé zvyknúť. To nedám na prvýkrát toto. Bavíme si to ešte raz. Lebo to by som už nerozchodil a nedokázal byť aspoň tretí. To by sme nedali. No toč. Bože, to ako ma tam tlačili. A tlačia aj teraz. Tak toto neviem, ako vyhráme. Toto je fakt ťažký závod. Tak toto mi ešte nezarátalo, tak to nemáme šancu. Tak toto nedáme asi. Obávam sa o to, že túto sériu nedotočíme. Teraz máme trošku šancu v tom, že máme náskok pred nimi. Aj keď ten jeden nás dobieha, to áno. Ne. Tam sa to pokazil. Nevedia, aspoň tretínek sme. Brutálne sa to tam pokazil. A ja ho dobehnem ešte. Ne, už sme tretí. Trošku som využil toho barelu, čo tam bol, aby ho spomalil. Si tie barele doplňajú nitro, a na druhú stranu vás pomalia, takže myslím si, že je to tak jedna ku jednej, či do neho narazíte alebo ne. Posledné kolo a sme druhý. Ale ne, už sa na mňa tlačia dvaja. Teraz ma predbehnú a budem štvrtý. Už ich počujem vzadu. Najlepšie, keby narazili niekde. Koľko nám ostáva do cieľa? Ešte dosť. Ne, ja som takto pojebal na konci. Piče.
To chcel aspoň risknúť, že keď už som to dojebal takto na konci úplne, tak chcel som to aspoň risknúť, že či už náhodou nevytočím nejakú zákup nejakým záhadným spôsobom a nedá sa proste. Ty kokot, do piče. To sa nedá toto normálne hrať. Boha, už aspoň nech toto vyhrám. Ako strácam iba minuty a minuty času tým, že sa mi to nepodarí prejsť. Do piče. Čo bolo? Kde sa tam objavil? Tak dík. Poď sem, kámo. Sem, kurva, nechaj ma byť tretí. Nejak na toto fletáte sa nedá nastaviť ani obťažnosť, ani nič proste. Už pomaly na to nemám nervy. Nemám už nervy na tento závod. Dúfam, že tie ostatné nebudú takisto ťažké ako toto. Tie ďalšie 4, čo tam mám ešte vyhrať. Sa musím sústrediť, nebudem teraz asi rozprávať. Ne, do piče, vyjebaný stĺb, vyjebaný kokot. Všetci sú vyjebanci, ty kokos. Skap. Áno, najebte sa tam všetci, aj keď mi to možno pomôže teraz. Ty sa tam všetci rozjebali. A ja som dal reset. Oni tam boli ešte rozjebaní, ja som sa aj dostal pred nich. Tak teoreticky mi to trošku pomôže. Otorici. Som druhý a hotovo. Jo, zbavil som sa ho. Hej, zbavil som sa ho. Nice. Tento vyjebaný stĺp. Ty kokos, to tam dali schválne, lebo vedeli, že tam vyletia všetci. Prvého nemáme šancu chytiť. Pokiaľ sa nerozjebe, tak není šanca. Poď, poď, poď.
Doriti ľudia, my máme taký náskok, že to dáme. Konečne. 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 Sme to dali. Výhra 2000. Malá síce, ale... Viete, že ja si potrebujem dať na uklodnenie môj závod, lebo... Ja toto psychicky nevydržím. Už mám rýchlejší štart ako oni. Úplne ešte ne, ale... Už ma nenarazil ten... Prvý týpek, čo... Teda... Ten týpek, čo bol za mnou. Ja si potrebujem dať tieto závody na uklodnenie. Proste. Ja by som to inak nezvládol psychicky. Dýchaj. Dýchaj skôr ako skolabuješ. Takže máme vyhraný ďalší závod. Ešte nám ostávajú 4. No asi tento jeden. Kúpime ďalší upgrade. A pustíme sa ešte na jeden závod. Ľudia, napíšte mi do komentáru, čo ste dneska jedli. Ja keď toto natáčam, tak je nedeľa. A robil som si stripsy s hranolkami. A napíšte mi, vy čo ste jedli dneska. Si kúpujem také hotové zmrazené stripsy v Tescu. Hot stripsy, takže fakt štiplavé, ale fakt, že štiplavé a to je topka. To sa oplatí si kúpiť a minimálne vyskúšať. Keď máte radi KFCčko, vám hovorím, to je úplne to isté ako KFCčko. Proste kopia KFCčka a dáte to len do rúry na 20 minút a je to vybavené. Takže keď ste niekto hladný, nechce sa vám variť ako mne, šupnete tam a máte vybavené. Jo, dobre. Na odreagovanie je toto super. Super. Tak. No, ukáž ten tuning. 4000 už máme. Tak, nice, pekne nám to vyšlo. A dáme si snežnú trať. Môžeme. Vyskúšame. Dúfam, že sa nám podarí dať na prvýkrát. Keď ne, tak tu končím už videjko a pôjdem si na chvíľku zase asi odpočinúť. Počkať, kam sme mali ísť? Ja som to ani nezachytil, že kam mám ísť. No máme ísť doľava. Ne, doprava. Aha, lebo my ideme do tej strany. Ja pozerám blbo na tú minimapu totižto. Som nevidel, do ktorej strany pôjdeme na tej minimapi, či do pravej alebo do ľavej. Boha, to mi robia schválne. Ma tam vytlačia proste do toho jediného vyjebaného stĺpa, ktorý dá. Úplne na drzovku toto. Ježiš, to je trotl. Aby som sa tomu zasmiel, lebo to bolo vtipné, ale... Nemám na to náladu teraz. V podstate ani čas, lebo chcem toto dať. Nechce sa mi to zase opakovať. Využijeme našu obľúbenú skrátku. A, takto doprava. Tentokrát. Snehuláka sme preskočili. Snehuláček. Panáček.
Máme dobrý náskok teraz. Ktorý si takto veľmi ľahko dokážem pokaziť. Keby to niekoho zaujímalo, že ako sa dá pokaziť taký dobrý náskok. Ešte aby som tu nevyletel ako ten týpek predo mnou. Ktorého sme ešte prešli autom. Skapať ani bohovi ako. Keby ešte tak skapal, tak sme mali o jedného nepriateľa menej. Išli by sme proti 8, ale 7, aspoň tak. Teda vlastne my ideme proti 7, ale by sme išli proti 6. Nice. Tieto skrátky milujem. Škoda, že tá hra predtým nemala skrátku nejakú. Aspoň som si tam ešte také nevšimol. Aby tam bola skrátka. Fú, máme ešte väčší náskok ako predtým. Jo, nitro nás zachránilo teraz. Poď, poď, poď. Pekne. Pekne, ešte jedno kolo a máme vyhranú ďalšiu trať. Aj keď pokazí to môžeme stále, že? Takže to veľmi dobre poznáme. Takže nebudem to ani hovoriť, ale ja mám náskok pomaly polovic kola. Oni ešte nejsú ani v tom cieli a ja už som koľko za cieľom. Teraz mám náskok polovic kola, presne. Takže tu už to je konečne ľahké, konečne. Ja ešte dobehnem aj to posledné, keď budem chcieť možno. Pekne. Nice, máme to. Uiii. Pekný drift nakoniec. Pekne, pekne. Dobre ľudia, ďakujem, že ste pozreli toto video, keď sa vám páčilo, že som konečne vyhral tú trať, pri ktorej som rageoval ako svinia a vyhral ešte jednu, až sme si dali bonusovú trať, takže máte také dlhšie videjko podľa mňa, tak dajte tomuto videu like. A keď ešte nemáte u mňa nastavený odber, kliknite na tlačítko odber a dajte si zároveň zakliknúť zvoneček a budú vám chodiť notifikácie, keď nahrám nové video, alebo začne streamovať. A keď sa vám video páčilo, dajte ho zdieľať na Facebooku alebo pošlite svojim kamarátom. Ďakujem, že ste pozreli toto video, čaute, čau čau.